Je tu ďalší diel série Random Go Quiz. Mám 5 životov, jednu napovedu, žiadne platné ovplyvnenie. Do striebornej úrovne mi chýba 121 bodov. Čo je to entuziasmus? Nadšenie do niečoho. Tá rieka preteká americkým Grand Canyonom Colorado. Medzi grécke ostrovy nepatrí Korzika. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Toto som myslím minule nevyriešil. Ako vám nápovedu hlasovanie ostatných. Súčet dáme 100. 190, 193, 194, 202. 202. Druhý riadok. 90, 140, 150, 157, 164, 172. O 30 menej. Že by toto bolo o ďalší 30 menej, čiže 142. Zatiaľ je to dokopy 50, 56, 64. A keby som to chcel odčítať od 132, tak dostanem výsledok 68. Je tu také niečo? Nie. Takže to bude niečo iné. A čo? Po stĺpcoch. Osem a jedna je 9. To by bola prvá číslica. Takže 2 a 8 mi už nedá tú trojku. 10, 11, 19, 9. To nevyzerá byť nič takého. Sklopce ešte skúsime. 170, 200, 206, 208, 215. Vedľajší stĺpec. 90, 98, 105, 113. 113. Tam nevidím nejakú súvislosť. Neviem, čo by to mohlo byť, ale má tam byť 24. Kto v Slovenskej republike vymenuje premiéra, prezident? Stredozemné more je Atlantickým oceánom spojené Gibraltárským prílivom. Ktorá z uvedených planét nepatrí medzi trpasličie planéty Eris, Pluto, Ceres, Mars. Ktorá si to krajín má na vlajke žltú farbu Belgicko? Čo patrí na miesto otáznika? Druhé písmeno abecedy, piaté písmeno abecedy. 8. písmeno, moje 13. písmeno abecedy, 11, 13. No. 14. O. 15. P. 16. Kv. 17. R. 18. S. 19. 12 plus 7 je 19. Kedy bolo zavedené euro ako legálna mena na svetovom trhu? Je takéto zvláštne číslo, 99. O 21. O 42. To vyzerá byť dvojnásobok. Tak
Takže 21, 42 a teraz by bolo dvojnásobok 84. Aj to je. Potom dvojnásobok je 168. Aj to vyzerá. A dvojnásobok za 168 je 8 krát 2 je 16, 6 krát 2 je 12, 1 je 13, 1 nám zostala 336. A keď to dáme dokopy, 5 a 6 11, 6, 661. V ktorom roku sa narodil Vladimír Putin? Vymeníme otázku. Ako sa volá herečka, ktorá stvárnila postavu Moniky Geller? Monika. Vyskúšame tento Cox. Monika je Cox. Koľko mi chýba? 106 bodov do strebornej úrovne. Ktoré zvený mien nepatrí medzi mená sobou? Mixer, cupid, prancer, dancer, tam je. Koľko po sebe idúci období môže byť niekto v úlohe prezidenta na Slovensku? 2. Ktorá hrečka stojí na hlavnú úlohu o filme Gravitácia? Netuším. Sandra Bullock, Gravitácia. Sandra Bullock, Gravitácia, 6 úloh zdarma. Aká farba vznikne? Bielu a červenú. Žltá. Bola tam oranžo-ružová. Je, mal som si to lepšie pozrieť. Unáhlená odpoveď. Vládca Peter Veľký vládol v Rusku. O koho sa musia starať? Sid, Diego a Manfred. Ľudské mláďa, ľudské dieťa. V ktorom filme zaznela veta? Mne by zaujímalo, kde udelené sú do Zender chybu. Pelišky. Úlohy bez odmeny 4, no to je nádhera. Rozdiely. Otočený balón. Väčšia vlajka, to sú už dva rozdiely. Mrak. Je tretí, inak sú tie mraky rovnako. Balón zostáva. Mrak tretí, lietadlo. Vyzerá byť rovnaké. Aj počty týchto. Ok, náš tu, to je štvrté. Tri. Dve, jeden. Tu chýba kmeň, piaté. Stromy na druhej strane vyzerajú byť rovnaké, toto je šieste. Tu chýba okno, 7. Žeby 7. Alebo som na niečo zabudol, skúsime 7. Dobre. Jazero Balaton je v Maďarsku. Koľko poslancov má Národná rada Slovenskej republiky? 150. Preteky Aquabel, synchronizované plávanie. Žiadne odmeny. Jiraskor má psohlavci, je o téme vzbúry chodov. Trila, kedy stredne Brandenburskú bránu nájdeme v Nemecku, v Berlíne. Koľko osmičiek? Akú majú farbu osmičku? Takúto fialovú. Typujem, že iné farby tam osmičky nebudú. Tak by som mal ľahšie počítať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Frgal. Koláč. Frgal, koláč alebo ryba. Dáme koláč. Frgali koláč. Rieka rovná prameniu po Švajčiarsku. Microsoft vyvinul Windows.
Šnicla je rezeň. Brat manžela. Manžela, brat manželky je môj svokor. Švagor. Ktorý je zvedený režisérov, režíval rozprávku Traja veteráni. Oldřich Lipský alebo Vorlíček. Dáme Lipského. Oldřich Lipský. Ktoré číslo bude na miesto? Otáznik o 1, o 8, o 27, o 64. To sú tretie mostiny, na rade tretia mostiny na 5, 125, 229. No a keď tedy živočichov patrí tučniak. Tučniak je vták, aj keď tak nevyzerá. Vyskúšame, či je to vták. Je. Tučniak je vták. 25. Musí byť plne naložená, koľko poletí. 28, 38, 39, 49, 58, 66, 70, 72, 74, 75, deleno 25, 3. Ktoré písmeno chýba? Same Ačka a tuto ide smerom dole. G, F, E. Lietajúci vták, najväčší albatros, Harpagon z diela Moliera, Amazonka je z Južnej Amerike, máme napovedu, v ktorom roku bol otvorený panamský prieplav, 1914, keď sa začala prvá svetová vojna, čo tam bude, používame anglickú abecedu. BDG. C vynechávame, potom vynechávame jaskôr jedno a potom dve F. Tu vynechávame H, I, dve a potom K, L, M. Tu vynechávame O, P, K, čiže 3. Takže teraz vynecháme 4. S, T, U, V. Takže dvojité by malo ísť. Dobre. Ktoré z miest neleží v Iráku? Tel Aviv, to je Izrael. Pod aký koncern nepatrí táto značka? Pod koncern Volkswagen nepatrí... Audi. Pod Volkswagen nepatrí Opel. Audi tam patrí. Opel. Pri životy. V ktorej krajine leží mesto Göteborg, Švédsko. Do štátu bývalej Jugoslávie nepatrila Bulharsko. Nepatrilo Bulharsko. Sídlo obrazány Zwinger je v Drážďanoch. Markomani boli germánsky kmeň. Opäť úloha bez odmeny. Ktorý obraz zapadal do logickej rady. No. Ako to dať po slupcoch alebo poriadkoch? Pravý horný, do uhlopriečky opačný a potom o jedno hore. Len tuto už nejde po uhlopriečke. Skúsime to po stĺpcoch o jedno a po uhlopriečke. O jedno nejde. No.
Keď pozrieme, ktoré rohy sú to, 9 poličiek, rohov sú 4. Takže sa to musí opakovať, tie rohy. Takéto sú 2, v dolnom rohu sú 2. V tomto rohu, v pravom hornom, sú 2. A teraz 2 sú aj v ľavom dolnom. Ľavý dolný, tieto 2 sú rovnaké. Musím si to nejako zapamätať, takže rovnaké sú pravý horný roh. Rovnaké sú aj ľavý dolný, pravý horný, ľavý dolný. A teraz pravý dolný, máme nejaké 1, 2. Pravé dolné sú 2. Teraz ideme ľavý dolný, to sme už mali. Pravý dolný, ešte nemáme ľavý horný, to je tu. 1, 2. Aj ľavý horný sú tie dvakrát. Tak niečo tam, ich 8, takže všetky sú tak, tak čo treba. To som asi zbytočne rátal, som zistil, že je to po dvojiciach. Pravý horný, že by v každom rade pravý horný, ľavý dolný, a nie je toto isté. Neviem, aký to je systém. Mohol by som vymeniť otázku, aj vymením, neviem to. Ako sa volá hrdina seriálu, ktorý je pôvodom z Indie, Bing, teória veľkého tresku, Raješ. Dostojevský napísal román Idiot. Prvá aplikácia od Google sa nazýva Drive Disk. Google Disk, herec, ktorý hral Ivana. Eduard Izotov, to mi niečo hovorí. Izotov hral Ivana. No, toto som už mal, ale neviem, aký to má význam to riešenie, ale je to dvojka, myslím. Ale prečo? Na to som stále neprišiel. Prečo to má byť tak? To Justová Dielomach a Šebestová Dáme Borna. Dobre. Supervízia je odborný dohľad. To sa podľa povesti sa manželom kňažky Libuše Přemyslov Rač. Najväčší poloostrov arabský. Životy by som mohol získať 2, chcem dojsť do konca 3 stredné. No, Hanu Montanu hrala táto herečka. Napoleon zomrel na Svätej Helene a ešte jeden. Pavúk má 2. 6 alebo 8. Dáme 6. 8. Pavúk má 8 noh. Škoda. Už len 2 životy. Neviem, či dojdem do konca. Frankenstein Viktor. Ktorý obrazok je rovnaké. 2 nad hlavou. Jednotka vypadá. 2 guličky tu. Tu chýba 1. 6 vypadá. Aj ani dvojke nie je. Vždyť to je takto na hlave. Takže nie. 6 zostáva zatiaľ. Nohy rovné.
rovnaké ruky. Sú všade tie isté, čím sa to bude riešiť teda. Tieto klobúčik. Nie je tu. Takže 1 2 je fuč, klobúčik je inak všade. Klobúčik je ruky, palec chýba. Palec chýba. Takže 3 6 zostáva. Čím sa líši 3 6? Nohy rovnaké. Guličky tu chýba. Takže iba 6. Dúfajme. Ktorý obrazec patrí na miesto otáznik. Keď to dám dokopy, je to súčet. Toto plus toto bude 3 a 1 v strede. Keď to otočím, je to toto. 6. Kedy bola spustená prvá verzia prekladača Opera? 95, to je dosť ďaleko, dáme 2001. 95. 1995. Jeden život. Ktorý obrazec, ktorý predmet silueta sa nenachádza na obrázku? Toto vedro by malo byť tu. Nožnice. Nožnice. Nevidím nožnice. Takže C-čko. Cez Viednu ide Dunaj, cez Viedeň. Trojcipú hviezdu má... Kto? Mercedes? Mercedes, trojcipá hviezda. No. 8 delená 2, takže to je priemer. Priemer by malo byť 6, 3. 4 zatiaľ. Potrebujem to do 12, čiže 8, 4, 8 je 12. Neskoro chodí, sám sebe škodí. Mlčanie je jahniat. Miesto v púšti, oáza. Koľko mi chýba do striebornej? 39 bodov. Hurikán Dalibor Janda. Najmenší druh stákov sú kolibrici. Budova, ktoré sa modlia moslimovia, sa nazýva Mešita. 4 a 2 je 6, říka 2 je 8. Tak to bolo minule. Říka 2 je 8. 9 krát 6 je 54. 6 krát 2 krát 4 je 8. Tak to nejako bolo. New York sa volal Nový Amsterdam. Čo nenapísal Michal Vivek? Žitkovská bohynie. Kalich, do ktorého mala zachytiť na Svätý Grál, krv Ježiša Krista, sestra princezy Elzy a končím. Anna. A dobre, to bol len tip. Elsa a Anna. No, neviem, či to dojdem s jedným životom. Netflix je poskytovateľ filmov online. Výsadok rovnice. Keď to čítam, to by bolo 233, to nie je ono. Mám nejakú dobrú nápovedu, vymeniť otázku. No a ak to nechcem ukončiť, tak to budem musieť vymeniť. 4 krát 5 je 20. Mínus, tak, 32 minus 5. 18 minus 8. 20 minus 2. 81 minus 21. 36 minus 9. Je 27 plus 9 je 36.
nie je otáznik tu. 6x4 je 24, takže oproti čísla. No to je 9x4 je 36, 2x niečo, aby bola dvojka. 2x2 sú 4, 2x3 je 6, 2x4 je 8, 2x5 je 10, 2x6 je 12. Druhá svetová vojna, 39-45. Ktorý obraz je rovnaký. Štvorec tam musí byť pri kraji. To nie je pri ňom. Toto, že by to bolo štvorec. Keby som to otočil, je to dostatočne vysoké. Chýbajú tam také 3 a 2. Tu nie je štvorec, tu nie je štvorec. Toto je iné, takže 5 to je. Dobre, ešte žijem. Najlepšia česká priepasť. Nebe to macocha, ale hranická. Dobre. Bežný rok má 365 dní. Operačný systém je Windows. Tam boli programovacie jazyky. Slávny pirát Jack Sparrow. Koľko chýba do Stribornej? 19. Možno, ale skôr nie. DPH, daň z pridanej hodnoty. Mesto Ústí nad Labem. Existuje Ústecký kraj? Vymeniť otázku. Ako sa volá zabudlivá ryba Dory? Trojuholník, ktorého jeden z uhlov je rovný 90 pravouhlý. Ešte môžem dokonca aj živote získať 3 ťažké. No, rozprávka Ladové kráľovstvo vymeníme. Mirandolina Bohuslav Martinu. Najväčšia planéta je Jupiter. Pýcha a predsudok Jane Austinová. Bože, mám aj životy. No toto musím získať. Jedna stredná. V akom meste sa narodí kajakár, Babžinec, Radílek? Jajajaj. Praha. Super, toto som chcel. 4x toľko bodov v ďalších 10 úlohách. Chýba 10 bodov, ale mám pekné ovplyvnenie, tak možno, že na budúce.